Vyzerá to na posledný letný deň dnes, takže dnes si to idem dať len takto na samotku, vychutnať si tento horný úsek Dunaja nad Devínom proti prúdu do Heimburgu. Snáď sa dostanem až do toho ramena, čo nad Heimburgom. Uvidíme, ako to pôjde pri tomto stave. Vietor fúka približne dobrý, takže by mi nemal príliš zavadzať. Uvidíme. Voda prázdna. Let's go, nech je zábava. No, späťačky fungujú, čiže nejak sa mi to hádam podarí. Táto časť bude najťažšia, ale potom by to malo byť už v pohode. A pred nami je Heimburg, Štrkové ostrovy, ktoré niečo sa tam prerábalo, tak to si poďme rád pozrieť. A toto je ústie Rusbachu. Mám kamaráta, čo tu chodí trénovať s pagraftom. Aj celý deň tu je stráviť na tomto malom úseku, ale je to taká najbližšia prírodná divoká voda tuto v Bratislave, takže travers, ale ja pokračujem tuto ďalej. Je to dobrý tréning, takáto padlovačka proti prúdu Dunaju. Už mi to trochu aj chýbalo, lebo keď idete dole vodou, tak nemusíte až tak ťahať, ale tu máte len krátke miesta na odpočinok, ale potom treba zabrať, ak toto miesto, kde už tá voda začne rýchlo tiecť. Tak sme prekonali ten najťažší úsek. Toto už sú len také lagunky. Som zvedavý, čo tu tí Rakúšania porobili, lebo na jar to tu riadne buchotalo nákladnými autami. Tak som zvedavý, že jak vyzerá toto rameno, či ho nejak sprietočnili, lebo tu normálne za týchto, teraz tam vidím vodu, predtým tam rozhodne voda nezvykla tiecť, tak poďme sa tam pozrieť. Tak nakoniec tieto násypy tu robili, ale je tak málo vody, že vlastne neviem, aký to malo účel. To sa uvidí asi až pri povodni. Ale je tu krásna pláž, teplá voda, zase ďalší paluboristi z Heimburgu. Príjemný letný deň. Poďme do ústia toho veľkého heimburského ramena. Tam sa celkom teším. Netreba si brať ani taxík. Dá sa ísť aj takto výťahom. Zrovna som to vystihol, tak uvidíme, či chytím vlnu. Toto je jak Malibu Beach. Nemám paru. Nevyužil som to. A sme v Heimburskom ramene. Vody podľa predpokladu veľmi málo, ale pôjdem sa pozrieť tu hore. Jak to tam teraz vyzerá. Pekné. Ale len takto tu teče a voda tu stojí, takže kúpať sa tu radšej nebudem v tomto stave. Ale pekné. Stále to tu zostáva pekné. Náhodou. Je tá voda celkom pekná, čistá, studená. Tu som nečakal takéto krásne jazierko. Wow. Nádhera. No, pozrite sa na tú eróziu. Ale tomu stromu už nechýba. Ale toto je tá pravá dunajská divočina, kde ľudia nezasahujú a robia sa tu takéto prirodzené brehy. Ale ten piesok moc toho nevydrží tej vody, takže tam to nahodal aj bobor. A každú chvíľu to môže spadnúť. No a toto je
Jedna veľká nádhera, tieto ramená za Heimburgom. Je tu málo vody, ale stále je to pekne. Ten horúci vietor, nádhera. Rybičky majú tu bezpečie. Tak toto je to miesto. Aj zmizol odtiaľto obrovský celý strom, čo tu ležal. Poputoval niekde dole Dunajom. No, tak toto je jedno z najepickejších potenciálnych táborových miest na Dunaji. Však posúďte sami, aký máte výhľad. Súkromná pláž, súkromné kúpalisko, totálny kľud. Už len fľaša s dobrým červeným a táborový oheň. Wow. Naozaj paráda. Naozaj paráda. Tak, okruh sa uzatvára. Heimburský most, koniec ramena, respektíve jeho začiatok. Pre mňa koniec. A teraz sa to už len stočí na Dunaj a ulala, dole prúdom. Príjemne si takto zacvičiť a pochochať sa krásou končiaceho leta. Je nejaký splav. Možno si počkám, aspoň budem mať spoločnosť. Ja tento pohľad mám fakt rád. Cheops z Devínskej Kobyly. Návrat domov. Tak sa vám toto pohodové video páčilo. Dajte mu like. Ak chcete vidieť ešte podobné, dajte odoberať. Čau, čau.